Vítajte v podcaste Právo a občan, táto časť bude o premlčaní. S premlčaním sa stretávame tak v súkromnoprávnych vzťahoch, ako aj v trestnom práve. Najprv si rozoberme, aká je úloha premlčania v súkromnoprávnych vzťahoch. Úlohou premlčania je nútiť veriteľa, aby od dlžníka vymáhal dlh čo najskôr, teda v premlčacej dobe. Vráťme sa k pani Eve, ktorá požičala svojej známej 100 eur v autobuse. Neskôr sa pani Eva dohodla, že známa jej peniaze vráti do 1 roka. Ako čas plynul, známa pani Evy sa stále vyhovárala, že nemôže peniaze vrátiť. Ubehli teda 3 roky, odkedy pani Eva požičala peniaze svojej známej. A súčasne ubehli 2 roky od termínu, kedy mala známa vrátiť pani Eve peniaze. Máme tu teda 2 časové úseky. Prvý úsek je čas od požičania peňazí po súčasnosť a druhý úsek je od termínu, kedy mali byť peniaze vrátené po súčasnosť. Od požičania teda uplynuli 3 roky, ale od termínu, kedy mala byť požička vrátená, uplynuli 2 roky. Pre premlčanie je rozhodujúci termín, kedy mala byť požička vrátená. Teda zatiaľ z premlčacej doby uplynuli len 2 roky. Hovorím preto len, lebo pri zmluve o pôžičke je premlčacia doba 3 roky. Pani Eva má teda ešte rok na to, aby žalovala svoju známu o vymoženie tejto pôžičky na súde. Ak uplynie aj tento rok, a teda uplynú 3 roky od termínu, kedy mali byť peniaze vrátené, dlh sa premlčí. To znamená, že síce pani Eva bude mať právo na to, aby pôžičku dostala naspäť, ale toto právo už bude značne oslabené, pretože po 3 rokoch bude môcť známa pani Evy použiť na súde námietku premlčania. Námietka premlčania spôsobí, že súd bude musieť žalobu pani Evy zamietnúť a teda jej známa už nikdy nebude musieť vrátiť peniaze. Prečítajme si, čo o premlčaní hovorí občiansky zákonník v paragrafe 100. Citujem: Právo sa premlčí, ak sa nevykonalo v dobe v tomto zákone ustanovenej. Na premlčanie súd prihliadne len na námietku dlžníka. Ak sa dlžník premlčania dovolá, nemožno premlčané právo veriteľovi priznať. Pozor na to, že rôzne druhy práv sa môžu premlčiavať v rôznej premlčacej dobe. Napríklad je rozličné premlčanie podľa obchodného zákonníka a rozličné je podľa občianskeho zákonníka. Čo sa týka premlčania v trestnom práve, teda premlčania trestných činov, tam je to trochu inak. Zjednodušene možno povedať, že ak uplynie premlčacia doba pre daný trestný čin, nemožno už páchateľa začať za tento trestný čin stíhať. Sú rôzne premlčacie doby rôznych trestných činov, napríklad krádež môže mať inú premlčaciu dobu ako napríklad vražda a podobne. O premlčaní trestných činov sa viac dočítate v trestnom zákone. Dajte nám vedieť, či sa vám tento podcast páči a kliknite si na jeho odoberanie. Do počutia na budúce.